jeden slovenský príbeh vznikol zhruba pred pol rokom, teda jeho myšlienka. Prakticky na začiatku to bol len pracovný názov, z ktorého sa potom neskôr stal oficiálny názov, s tým, že jeho príprava bola taká zvláštna, konkrétne pani Počatková, na ktorej sa vlastne celý príbeh vyskladal. Jedného krásneho dňa vo výmeníku na Važeckej spomenula, že na chalupe má asi 50 starých krojov, ktoré sú aj z obdobia spred prvej svetovej vojny. Na to sme si povedali, že wow, že teda niečo také schované, no ale išlo o to, že pani tam neschovávala len tie kroje, tam toho bolo naozaj oveľa viacej. A vtedy sme si povedali, že by si to zaslúžilo urobiť výstavu a prezentovať tú tradíciu, ľudovú kultúru na spôsob nejakého jedného slovenského príbehu. No ale keďže sme nechceli, aby to bola nejaká statická výstava, ktorá to prezentuje úplne tradične, tak sme sa rozhodli ísť po ceste súčasného umenia a oslovili sme niekoľko súčasných umelcov, Beatu Kolbašovskú, Jakuba Piška, Hanu Hutníkovú a Filipa Hudáka, aby nám vlastne s prípravou tejto výstavy pomohli. No a tak vznikli kinetické objekty, animované fotografie, krásna inštalácia, úžasný film, ktoré nám dopomohli vlastne tento jeden slovenský príbeh vypovedať. Súčasťou výstavy sú zároveň aj diela od niekoľkých súčasných dizajnerov. Máme tu vystavený porcelán od Lucie Kovačikovej, šperky od Marie Kobelovej, krásny objekt v tvare inšpirovaný ľudovou kultúrou od Radky Štepánkovej, úžasné šperky od manželov Machatových. A celé nám to dalo taký jeden kompaktný celok, ktorý je doplnený vlastne ešte o taký sprievodný program. Dnes sa vlastne odprezentoval tanečný súbor Hybše, ktorý urobil tanečnú performance na tému čepčenie v doprovode violončelistky. Čakajú nás ďalej v stredu módne prehliadky, ktoré sa takisto nechcú v duchu tradície, kde sa súčasní módni návrhári inšpirovali folklórom, ľudovou výšivkou a ornamentom. A v utorok nás ešte čaká zaujímavá prezentácia novej modnej značky, ktorá sa vykreovala vo výmeníku na Važeckej v rámci projektu Z ulice, ktoré vlastne tvoria úplne obyčajné ženy, dievčatá, deti a babky, ktoré dali vlastne ako keby móde, ako keby ďalší nový rozmer.